No, takže toto je diel prvý, takže začínam úplne odznovu, lebo proste chcem a začínam si napríklad vyťažím tú cukrovú trstinu, zoberiem si ju a spavnulo ma to pri celkom dobrom lesiku, je síce malý, ale dá sa pri ňom ťažiť, takže začal by som ťažbou asi dreva. To bude mať rýchlo. No aspoň dačo. Mám. Spravím si z toho túto fejkovinu, pracovnú dosku alebo pracovný stôl. Dáme sem a dačo si vytvorím. Dajme tomu, že palice, ale teraz si spravím sekeru, aby som mohol lepšie si ťažiť. Shit. Nemám dosť dreva, tak ešte toto si jedno zoberiem. Čakať, ešte chvíľočku. Tak a teraz si ideme postavať tú sekerku. Postavám tú sekeru a zase aj toto si zrúbem a idem kde inde. To sa mi zíde na vlnu, keby som ju chcel zafarbiť. A tak vypadá to tu, že by to mohlo byť tak kde dobré, ale musím nájsť nejaký dobrý fleka. A tu sú aj ovce, tie si porad pozabíjam. Len si spravím meč, aby som ich lepšie mohol zabiť, lebo ma to nebude baviť. Jo, ide sa bojovať. Tak bojuj. Tá slabo bojuje, aj tá. Poď sem, krava. Čo, koza. Som sa stratil. Kam zmizli? Dobre, hlavne je, že mám 3 vlny a spravím si potom z toho posteľ. Tam mám vodu, takže tam by som mohol aj ísť bývať. Je tu celkom dobré miesto. Aj sú tu stromy, tak by som začal stavať taký menší domeček. Spravím si posteľ. Len si tuto zoberiem aspoň jedno drevečko, aby mi nebola v noci zima, ak si budem kúriť. Srandujem. Faka, dobre. Mám drevo a neviem, postavím to na tam, alebo tu, a postavím to tu. Tak. Spravím si tú posteľ najprv, aby som sa mohol vyspať a potom, keď budem mať ten dom dokončený, tak dám druhú časť tohoto dielu. Takže zatiaľ sa s vami lúčim.